No a dám ti nejaké teraz z matematiky otázky, hej? Povedz mi, koľko je 3 plus 2? Ja neviem už. A opakuj po mne, budem ti hovoriť mužstva z NHL a budeš opakovať po mne, hej? Toronto Maple Leaf. Portori, hej? No. Nie som čo. A ešte mi povie Chelsea Londýn. Zozondu. Zo Londýn, hej? A koľko má súrodencoch? 2. 2 má súrodencoch, hej? To sú ono, či oni, či one? Chlapci. Chlapci? Hej. A jak sa volajú? Alois, nie? Alois, hej? Ty si Alois a henty dvaja sa volajú Alois. Vy ste traja Alois, hej? Hej. Dobre. Tak tu ste momentálne videli zdegenerovaného jedného nášho Róma, ktorý